Tami, gratulujeme k postupu do semifinále. Ako hodnotíš svoj dnešný výkon? Tak som veľmi rada, že som postupila do semifinále, ale myslím si, že to mohlo byť lepšie, ale keďže to nebol môj najrýchlejší čas, tak dúfam, že to povede zaplávam lepšie a bude to lepšie. Už si sa bavila s trénerom, alebo vieš sama, čo musíš urobiť, aby to v semifinále bolo rýchlejšie? Tak po obede sa mi vždy plávalo lepšie, tak dúfam, že to je iba tým, ale tak myslím si, že to bude dobre po obede, no. Za akým umiestnením by si bola osobne spokojná? Tak najlepšie by bolo finále, ale ja si dám zase cieľ, že by som chcela byť do prvej desiatky umiestnená.